Svadobné čepčenie, ktoré je v súčasnosti mimoriadne obľúbenou súčasťou svadieb, je kupovanou svadobnou službou. Na rozdiel od obradového čepčenia, ktoré bolo v minulosti sprevádzané množstvom obradových úkonov a aktov, je dnes chápané ako spestrujúci alebo emotívny prvok svadieb, ktorý sa najmä pod vplyvom scenického folklorizmu koná pred všetkými pozvanými hostiami. Primárnym cieľom dokumentárneho filmu je zdokumentovanie svadobných piesní a obradov čepčenia od druhej polovice 20. storočia v priebehu niekoľkých desaťročí. Sekundárnu pozornosť venujeme aj popísaniu kontextu svadieb ako takých. Okrem speváckych a obradových prejavov tradičnej kultúry sú súčasťou projektu odborné etnologické popisy, notové prepisy piesní, jednoduché fonetické prepisy a mimoriadne pútavé výpovede informátorie, ktoré dotvárajú súkromné fotografické archívy. Terénne etnologické výskumy sme realizovali v lokalitách Medzibrod, Jasenie a Dubová, Čierny Balóg, Pohorelá, Šumiac a Telgard. V niektorých lokalitách sme pracovali s archívnymi záznamami a so scénickými spracovaniami čepčení folklórnych zoskupení. Projekt Vienok sňať je k dispozícii pre všetkých, ktorí zaujímajú špecifické svadobné piesne a obradové úkony. Rovnako môže poslúžiť aj ako zdrojový materiál pre folklórne zoskupenia. Vrcholom tradičnej svadby, ktorá v minulosti pozostávala z väčšieho počtu fáz, bolo snímanie venca či party nevesty, ukladanie mladomanželov na lôžko a čepčenie nevesty. Čepčenie sa na Horehroni nazýva zavíjanka. V minulosti čepčenie nasledovalo deň po sobáši, teda v pondelok ráno, do poludnia alebo okolo obeda. Ako symbol prechodu potvrdzovalo, že z dievčaťa, nevydatej ženy sa stáva vydatá žena, teda nasledovalo až po svadobnej noci. V priebehu 20. storočia v súvislosti so skrátením svadby sa čepčenie presunulo na polnoc, predchádzalo mu obradové snímanie venca a party nevesty, ktoré vykonávali vydaté ženy v osobitnom priestore, najčastejšie v priestore komory. Na tomto akte sa podielal prvý družba, ktorý po sňati venca z priestoru odchádzal. Svadobné piesne sú druhom rodinného obradového folklóru. Najčastejšie sa uplatňovali v svadobných sprievodoch, pri rozlúčke nevesty s rodičmi, s kamarátkami, pri obradovom snímaní venca a party, pri čepčení nevesty a pri prevážaní darov a výbavy nevesty. V piesniach sa popisuje príchod veselej svadobnej družiny, smútok nad odchodom z rodičovského domu, obava pred budúcim rodinným životom, pred mužom, pred svokrou, svadobná odobierka, ale i žartovné témy svadobného veselia, o družbovi, o starejšom, o družičkách, o kuchárkach a podobne. V lokalitách Medzibrod, Jasenie a Dubová uskutočil Martin Lokša terénne a archívne výskumy. Na základe nich zrekonštruoval spevný materiál, ktorý je spájaný s čepčením v bývalých čipkárskych lokalitách. Viaceré obce, ktoré ležia v doline Hrona medzi Banskou Bystricou a Breznom, boli v minulosti označované ako čipkárske dediny. Život v týchto dedinách bol už koncom 19. storočia významne poznamenaný modernizáciou a hlavne vplyvom mestského prostredia. Na vine tohto javu boli najmä trhoví obchodníci, ktorých tu nazývali čipkári. Títo čipkári každoročne podnikali ďaleké obchodné cesty takmer do celého Uhorska. Z mestského a malomestského prostredia si domov prinášali nové spôsoby správania, odievania a aj sviatkovania. Život v týchto obciach podliehal veľmi včasnej modernizácii a táto modernizácia sa prejavila aj na svadobných obyčajach. V dávnejšej minulosti neveste snímali veniec na konci sobašného dňa, keď ju ukladali spolu s mladým zaťom na manželské lôžko a čepiec jej zakladali až na druhý deň ráno po svadobnej noci. Ale už na začiatku 20. storočia sa nevesty v tomto prostredí nevydávali v tradičnom odeve, ale vo svadobných šatách, ktoré vlastne podliehali móde mestského prostredia. Keď sa nevesta okolo polnoci išla z týchto šiat prezliecť, tak jej ženy namiesto čepca na hlavu uviazali šatku. V Medzibrode sa pri tomto obrade spievala pieseň Parta moja parta. Parta moja parta, zelený veniec, už je tebe, dievča,
pekne prosím, dajte mi tú partu, rada ju nosím. Keby si ty partu rada nosila, veru by si družbu krajšie prosila. To, že namiesto čepca sa pri zavíjanke začala používať šatka, vyjadrujú aj slová piesne Zídi Bože z neba. V druhej polovici 20. storočia sa spievala v obci Jasenie. Zídi Bože z neba, teraz ťa tu treba. Zídi Bože z neba, teraz ťa tu treba. Vianočok skladáme, ručníčok viažeme. Už sme Vianok vzali, ručník uviazali. Už sme Vianok vzali, ručník uviazali. Pozri sa, mamička, na svojho miláčka. Už som sa pozrela, aj blahoslavila. Už som sa pozrela, aj blahoslavila, nak ju blahoslaví i Panna Mária. Obzri sa, Maríška, na Jasenskú väžu. Obzri sa, Maríška, na Jasenskú väžu, tam tvoju slobodu do ručníčka viažu. Počúvaj, Maríška, tie jasenské zvony. Počúvaj, Maríška, tie jasenské zvony, tam sa ti povieva tvoj Vianok v zelení. Mnohé obradové piesne sa na svadbách spievať prestali a preto sme ich museli získať terénnym výskumom medzi najstaršími obyvateľmi čipkárskych obcí. Pieseň Dobrý večer, moja kamarátka sa nám podarilo zaznamenať v Dubovej. Spievali ju mladuché na druhý deň jej kamarátky slobodné dievčatá. Dobrý večer, moja kamarátka, či sa tebe zapáčila kapka a mne sa len môj zelený veniec, mňa neoklame žiadon mladenec. A mne sa len môj zelený veniec, mňa neoklame žiadon mladenec. A ty si sa dala oklamati, dala si svoj veniec zo sňati. Včera ti ho pán starejší sňali a milí mu do ruky podali. Včera ti ho pán starejší sňali a milí mu do ruky podali. Približne od 60. rokov minulého storočia prebiehali v Čiernom Balogu svadby rovnako ako v Telgárte, Šumiaci alebo Pohorelej, v domoch nevesty a ženícha za účasti celého lokálneho spoločenstva a príbuzenstva. Neskôr sa svadby v Čiernom Balogu organizovali v kultúrnom dome a reštaurácii Veľké obloky, čím sa podstatne skrátila dĺžka svadieb na jeden deň. Rovnako sa obmedzila účasť na pozvaných hostí a zredukovali sa rôzne obrady a zvyky. Naša informátorka Jolana Figľušová si spomína na rôzne príležitosti spievania počas jej svadby. Napríklad pri svadobnom sprievode, ktorý prichádzal po nevestu, pri sprievode, ktorý išiel z kostola, prípadne pri svadobnej zábave, kde hrala ľudová hudba Juliusa Bartoša Šuka. Tak ja som sa vydávala 15. októbra 1960.
Najskôr bola pri mne svadba, ako pri mladej neveste. A potom po polnoci sme prišli ku mladému zaťovi sem, ku mužovi. No a potom sme sa už tu zabávali. Ale hudba bola, lebo to aj takíto ľudia cez polní, čo boli, tak prišli pod oblok, zaspievali svadobnú a potom išli na tú zábavu na humno. Tam bola zábava na humne. Na svadobné piesne, ktoré sa interpretovali pri čepčení, si naše informátorky nespomínajú, pretože čepčenie na svojich svadbách nemali. To sa začalo spoločne s tradičným svadobným odevom a úpravou vlasov v čiernom balogu vytrácať už pred prvou svetovou vojnou. Nevydávala som sa ja v kroji, nie. Ja som už bola v pánskom. No tak tieto šaty som mala, keď som sa vydávala. A potom som mala tesilo viešati na preobliečenia. Žiadna zavijanka nebola ako teraz. Nie. Neviem, to nebolo tak zaužívanvo. Kdeže? Nie, to neboli žiadne zavijanky. Na základe terénnych výskumov bývalých umeleckých vedúcich Pavla Ťažkého Melišku a Ľubomíra Medveďa Ondríka poznáme niekoľko svadobných piesní, ktoré sa interpretovali pri čepčení nevesty. Piesne získali od členiek a obyvateľiek obce, ktoré sa narodili na začiatku 20. storočia. Pieseň Pozri sa ti, Anča patrí medzi tzv. Svadobné nôty. Ide o jednoduchý hudobný nápev, ktorý je akýmsi hudobným symbolom celej svadby. Znalosť tzv. Svadobných nôt je mimoriadne rozsiahla najmä v skupine žien, ktoré boli hlavnými aktérkami svadieb. Pozri sa ti, Anča, na Balockú vražu, už tvoju slobodu do ručníčka viažu. Už tvoju slobodu do ručníčka viažu. Viažu ti ju viažu, 2, 3 konci, aby nelíhala s druhýma mládenci. Aby nelíhala s druhýma mládenci. Pozri sa ti, Anča, na balocký zvončok, ako sa ligoce tvoj zelení venčok. Ako sa ligoce tvoj zelení venčok. Počas 2 piesní Ťažký je ťažký a Tá dala mamka, ktoré patria do skupiny esteticky a citovo pôsobivých archaických piesní, mladej neveste vydaté ženy sňali partu a upravili svadobný účes, ktorý je v dokumente zachytený v náznakoch. Na svadobný účes, ktorého základom je kotúčka, jej založili čepiec, kápku. Na záver ženy upravili neveste odev, ktorý už niesol znaky vydatej ženy. Ťažký je ťažký, ten kameň mlýnsky. Ťažký je ťažký, ten kameň mlýnsky. Ešte je ťažší, ešte je ťažší, ten stav manželský. Ešte je ťažší, ešte je ťažší, ten stav manželský. Ten kameň mlýnsky, mlynár zodvihne, ten kameň mlýnsky, mlynár zodvihne, a stav manželský, nik neroztrhne. A stav manželský, nik neroztrhne. Tá dala manka, tá dala dcerku, za horu zelenú. Prikázala jej, zakázala jej, že by neprišla k nej. Prikázala jej, zakázala jej, že by neprišla k nej. Za 7 rôčkov, za 7 týždňov, aj za 7 hodín
Mamička moja, to je za veľa, ja to nevydržím. Ja sa vám spravím, mamička moja, záčikom ja rábim. A tak priletím, a tak zaletím do vašej záhrady. A tak priletím, a tak zaletím do vašej záhrady. Vy si budete, mamička moja, ľaliu trháti. A ja vám budem, mamička moja, žalostne plakáti. A ja vám budem, mamička moja, žalostne plakáti. Vy ste sa dali, mamička moja, za peknýho Janka. A mňa ste dali, mamička moja, za Leda Šuhajka. A mňa ste dali, mamička moja, za Leda Šuhajka. Na základe scénicky spracovaného čepčenia folklórnej skupiny Kýčera sa začali zavíjanky objavovať na svadbách v Čiernom Balogu od začiatku 80. rokov 20. storočia ako kupovaná svadobná služba. Piesne interpretované pri čepčení sa v Čiernom Balogu zachovali prostredníctvom folklórnej skupiny Kýčera. Doplňujúce informácie sme získali na základe terénnych výskumov s bývalými umeleckými vedúcimi, s obyvateľkami obce, pomohla nám rovnako obecná kronika a dostupné archívne zvukové nahrávky. Čepčenie Jolany Figľušovej vyzeralo tak, že si po 12. hodine v noci za prítomnosti svojho manžela a prvej družice zložila šlajer, teda svadobný závoj, a prezliekla si svadobné šaty za popolnočné, teda farebnejšie. No tak hádam, taká prvá družica ma zobrala, aj s mužom. Aj s mužom, isto aj muž bol na pôde, keď som sa preobliekala. A zišli sme dolu a šli sme tancovať. Späť medzi svadobnými hostiami ich privítal starejší, hlavný svadobný funkcionár, ktorý v Čiernom Balogu riadil celý priebeh svadby. Starejší zobral tanier a chodil okolo stolov, lebo nebolo kde ani tancovať, ani nič, tak zobral už ten starejší ten tanier a šiel dookola a už to bola vítanvo. Vítanvo to bolo, nie zavíjanka, vítanvo. Vítanvo v Čiernom Balogu znamená vyberanie peňažných darov od svadobných hostí pre manželský pár. Pokiaľ bol k dispozícii tanečný priestor, darujúci si mohol zatancovať s nevestou, prípadne mladým zaťom. V prípade svadby Jolany tanečný priestor v izbe nebol. Odovzdali sa len peniaze pre manželský pár. Do starejšie som šla čítať peniazy, tak som mala 3000 korún. A za tie som si kúpila tehly na tento domčok a nemala som nič. Svadobné piesne, ktoré sa v Pohorelej interpretovali pri čepčení na konci 50. rokov 20. storočia, sme získali od Juliany Tlučákovej. V dokumentárnom filme ich zobrazujeme v takých textových, melodických a postupných variantoch, na ktoré si spomína naša respondentka. Pohorela je charakteristická špecifickým nárečím, ktoré je pôvodom poľského typu. Z historického hľadiska je výsledkom goralskej enklávy. Ja už ani neviem, kedy som vedovala. V 49. Joj, to dávno už. Jak varím, že ja sprosta bola, 17 rokov mi bolo, no to ja neviem čo. Čo kazali robiť, to robila.
Svadba Juliany a Štefana Tlučákovcov trvala súvisle 3 dní. Uzavretie tohto manželstva bolo sprevádzané mnohými magickými a obradovými úkonmi, svadobnými piesňami, tancami a obradovými rečami. Svadba sa začínala v sobotu, kedy s družkami a družbami za spevu piesní pripravovali svadobné rúcho, teda svadobnú výbavu, ktorú si Juliana prinášala do manželstva. Oblikalo sa rúcho v sobote, na druhý deň svadba. Sobášny nedeľný deň začal rannou spoveďou, po ktorej boli pripravené raňajky v dome nevesty. Ďalej nasledovalo prevážanie výbavy. Po prevážaní prichádza mladý zať so svojou rodinou do domu mladej nevesty, odkiaľ spoločne s prievodom prichádzajú do kostola na sobáš. Po sobáši nasledovala svadobná hostina v dome nevesty, odkiaľ sa spoločne približne o polnoci presunula svadobná družina do domu mladého zaťa. Do polnoci príjmla duch a od polnoci už k mladému zieťovi. A už keďže prišla, tak už svekra vítali pri dvieroch. Vítaj, mladá nevesta, čo si nám doniesla. Šťastia, zdravia, Bože požehnania. Potom, ako Julianu svokra privítala vo svojom novom domove, jej vydaté ženy sňali veniec, znak panenstva a stavu slobodného dievčaťa a spoločne so ženíchom ju odprevadili na lôžko. Nasledovala prvá alebo zlatá noc novomanželov po sobáši. V pondelek mňa zavíjali do kapky. Mladý zjad išiel po svekra, po tej rodine už a už prišli tu. A už tu sa zavíjalo. Daleko na vode do potoka bolo treba ísť. Ze studni nebrať vody, ale z potoka tečúce. A družbovia vyľali 5 razy vody. A zadišiel na druhé vody. A už keď prišiel už potom s tým 5. vedrem, alebo so 4., tak už dali to vedro s vodom a na vedro s vodom pist a na ten pist chološne jego položili. A do vedra drobňaku v korunku položili a do chološeň papiroška. Kto jaký byl, tak dal korun. On šel brusľaky, tam mal peniazy. Nasleduje čepčenie, ktoré bolo po obede v dome ženícha. Iniciátorkami boli vydaté ženy z najbližšej rodiny. Prebiehalo v priestore oddelenom od svadobčanov, v tomto prípade v uzavretej izbe, kde krstná mama Juliane upravila svadobný účes, kyčky, na ktorý jej založila čepiec, kápku. Súčasťou čepčenia boli rôzne magické a obradové úkony, svedčiace o jeho význame. Juliana počas čepčenia sedí na mužských nohaviciach, chološniach svojho muža, aby mala ľahší pôrod a porodila prvého žiadaného chlapca. Ide o mágiu dotyku alebo kontaktnú mágiu. Piest, dar lásky, ktorý je preložený cez nádobu, plnil magickú funkciu. Kovové peniaze, ktoré do nádoby vkladá mladý zať, boli symbolom bohatstva v novom manželstve. Voda, ktorá je symbolom života, plnila v nádobe očistnú funkciu a spoločne s ňou sme sa stretli napríklad aj v Šumiaci. Naprostred dedin vystavená jatka už sa mi vdáva verná kamarátka. Už sa mi vdáva verná kamarátka. Kamarátky moje, pekne vám ďakujem z kostela
6 годин чи не годин з твоєї глави вінець сють. А ну ж в руки такі великі, косак. Навушкать го 3 рази то. Ушкать го сюл, та до трагара го. Навуш там висел. Ej, družba, družba, pre Boh te prosím, nahaj mi ta parte, rada jo nosím. Mloda nevesto, potom sa te poprvše raz. Čeže hoden, če nehoden z tvojej hlavky veniec sňuť. Nie sa zhoden. Keby zas ta parte rada nosila, inakšia by zas ta družba prosila. Mloda nevesto, opetujem sa te po druhý raz. Čeže hoden, če nehoden z tvojej hlavy veniec sňuť. Nie sa zhoden. Ale že ta parte rada nenosíš, preto ani družba krajšie neprosíš. Mloda nevesto, opetujem sa te po tretí a poslední raz. Če ti mám hlavke sťoť a če veniec sňuť. Venec sňoť. Mlynare, mlynare, zastavujte rieky. Môj viniec zelina, dolu vodom letí. Môj viniec zelina, dolu vodom letí. Môj viniec zelina, moja zlatá parta, pre tebe uviadla moja duša zlatá. Pre tebe uviadla moja duša zlatá. Vlusa moje vlusa, moje žlté vlusa, večer vás časala, z večera do rána. Večer vás časala, z večera do rána. Pozri sa, Tahanko, hore do povala, že by tvoje deti čarné oči mali, že by tvoje Кички се волали. То такі були телі рожки. Ту на главі, ту. І ту, і ту. На мотузом се покрутило то. Pozri sa, Tahanko, tam hore do neba, že by tvoje deti nežadali chleba, že by tvoje
Odkryj Jano perina, najdeš si tam zverina. Zverinečka takova, tahane Jančurova. Zverinečka takova, tahane Jančurova. Нету того на свете, что мой врекош розплете. А уж иду, уж суту, уж мой врекош розплету. Открий, Штефан, перину, найдешь ты там жверину. Жверинечку такому, ту ульку тихоневу. Janoškovách sa písala a volali do nás do Tichoňa. Viaclastné svadobné piesne, ktoré interpretuje ženská spevácka skupina z Pohorelej pri Čepčení, obsahujú obavy pred budúcim životom, pred svokrou, ľútosťou nad stratou slobody alebo venca. Prítomné sú manželské, sociálne, ľúbostné, ale častokrát aj erotické témy, skryté v symboloch a poetických vyjadreniach, ktoré tabuizovali určité javy alebo situácie, ktorým však v lokalite každý dobre rozumel. Šmkala sa polavica, zadržela triaska, do tej rane 2 barany, 7 vozov v piasku. Do tej rane 2 barany, 7 vozov v piasku. Nedotrenia, poštechala bchsa, do konope, kde se repí, objímala bchsa. Do konope, kde se repí, objímala bchsa. Hajhusky do konope, hajhusky do žeta. Lepše je to mladé děvče, jako ta stariga. Lepše je to mladé děvče, jako ta stariga. Teraz si trhanko, teraz si rozváš. Umaka v komore, na police palica a na klincu korebač. Umaka v komore, na police palica a na klincu korebač. No už keď kresna začepila, vody vylial chlop. Aj drobňaky, že vybrala, aj papierošky. No už potom hľadal ženy, mladý zять. Od ženícha sa počas svadby očakávala väčšia aktivita ako od mladej nevesty. Charakteristickým znakom obyčajov platných pre ženícha bolo prekonávanie rôznych prekážok, ktoré dostával. Zahatanie cesty, zatváranie dverí, platenie za nevestu. Pri týchto všetkých úkonoch, ktoré musel absolvovať, mladý zať musel preukázať svoju silu, zdatnosť, svoj šikovnosť alebo bystrosť. Tak ja ako v posriedku sedela mladúcha a tu 2 kolo mne ženy staršie. No to už išiel od kraja. O to nie jego. Jego nemala také nohy čapčavé. A to mi šel na druhá strana, jego také nemala ruky. A už keď prišiel do posriedku, takže to jego v posriedku žena. No, ta už odkryli šatky a už si svoje žene vzul. Pieseň Na čo ste ma, mamko, má sa interpretovala pri Čepčení v Pohorele na konci 50. rokov 20. storočia. Typologicky patrí k novouhorským piesňam. Na čo ste ma, mamko, má, na čo ste ma, mamko, má, mladú vydávali. Na čo ste môj mladý vek, na čo ste môj mladý vek zamordovať dali. A čože ja, nebožiatko, mladá žena, ja musím byť cudzým ľuďom ponížená. Akože ja budem žiť medzi cudzíma ľuďma. A čože ja, nebožiatko, mladá žena, ja musím byť cudzím ľuďom ponížená. Akože ja budem žiť medzi cudzíma ľuďma. Neboj sa ty, cerko má, Pán Boh bude vždy s tebou.
On ťa vždycky ochrání pred svokrušiným hnevom. Len sa svojho náboženstva pridržiavaj, manželovi a rodičom úctu dávaj. Keď ťa budú hreševať, odpovedí im nedávaj. Len sa svojho náboženstva pridržiavaj, manželovi a rodičom úctu dávaj. Keď ťa budú hreševať, odpovedí im nedávaj. Tradičná svadba v obci Šumiac sa v priebehu 20. storočia menila. V prvej polovici trvala týždeň, v povojnovom období sa zredukovala na 3 dni. Stavbou agitačného strediska s výbavou kuchyne. Od začiatku 80. rokov, kde sa začali svadby organizovať, trvá svadba už len 1 deň. Svadby sa v tradičnom prostredí konali v období, kedy bolo najmenej práce na hospodárstve, čiže najmä po Vianociach do záveru fašiangov, po Veľkej noci a v jesennom období pred začiatkom Vianočného pôstu. No, ja som ševčačka a vydávala som sa 10. júna na samie boské rusadľa. Majov som mala asi 20 a otec potom narobili metly z nich. Mala som 18 rokov. Čo sa týka veku vydaja dievčat, v prvej polovici 20. storočia sa bežne vydávali aj neplnoleté dievčatá, v povojnovom období už len plnoleté, najneskôr do 25. roku života dievčat. Čepčenie alebo zavíjanka sa na Šumiaci zachovali dodnes, avšak pod vplyvom spomínaných skutočností sa zmenil časový priestor, kedy sa čepčenie v rámci svadby odohrávalo. Do určitej miery sa zmenila aj forma a takisto aj ľudový odev. V prvej polovici 20. storočia sa čepčenie odohrávalo v dome ženícha deň po sobáši po prvej svadobnej noci. Od 50. rokov sa presunulo na polnoc, z nedele na pondelok, po príchode svadobnej družiny a mladomanželov z domu nevesty do domu ženícha a od 80. rokov, kedy sa už vlastne svadby odohrávali v agitačnom stredisku, sa čepčenie konalo zo soboty na nedeľu o polnoci. Prišla polnoc, no a už sa začalo chystať, že treba ísť mladuchu odviesť do nového domu ku svekrovcom, no ku mladomu zjaťovi. Ale čez polnoc sa nechodilo, lebo vtedy chodili zlé duše po dedine. No a jak sme prišli ku dverom a tiež spievajúci, všetci sme vošli do chyži a začal sa tam mladúšky tanec tancovať, že by sme aj oni tancovali z mladuchov, kým ešte má partu. A potom ma zjali tak zo 10 žien. Také boli, také šikovní. A privedli ma do komory a išla buď už potom zavíjanka. Čepčenie sa odohrávalo za prítomnosti a spevu vydatých žien. Na samotný akt nevestu privádzali slobodné kamarátky. Lietala, behala, sivá hus po dvore, sivá hus po dvore, miesto si hľadala, kde by siadnuť mala, kde by
tu máš vedro a vio po vodu. Dali ste ma, mamko, za vysokú horu. Že by nechodila ku vám na žalobu. Že by nechodila ku vám na žalobu. A ja to tú horu dokola obídem. A ku vám, mamičko, na žalobu prídem. A ku vám, mamičko, na žalobu prídem. A tak sa vám budem žalostne žalovať, že sa vám až bude srdco rozkrajovať. Že sa vám až bude srdco rozkrajovať. Tu máte tú vodu. Nevesta sedela na vedre s vodou, ktoré priniesol mladý zať podľa pokynov žien. Vedro s vodou symbolizovalo ľahký pôrod. Na popud žartovného podpichovania žien musel mladý zať vedro s vodou podkladať peniazmi, aby sa neveste dobre sedelo, čo symbolizovalo prosperitu manželského páru. Ale tu si siaď. Tam jest, či dobre. Vybaž. A či sa ti dobre sedí, nevesta? Joj, nie, dobre. Preč? Kýve sa vedro, kýve? A ti raz lepšie sa ti sedí? Ani teraz. Ešte dáš? Kýve sa, kýve. Podlož korunami, podlož. Ešte sa kýve. A ti raz jej odstredu, pomedzi nožky jej. Ukáž, keď ho si Podlož. podložil. Hej, A ti raz zrada nevesta. dobre. Ej, družba, družba, Preboh ťa prosím, nahaj mi tú partu, rada ju nosím. Pýtam sa ťa prvý raz, či som hoden, či nehoden z tvojej hlavky vienok sňať. Nie si hoden. Koby si tú partu rada nosila, lepší by si bola, družbu prosila. Po druhý raz sa ťa pýtam, či som hoden, či nehoden z tvojej hlavky vienok sňať. Nie si hoden. Ale že ty partu rada nenosíš, preto ani družbu o ňu neprosíš. Po tretí raz sa ťa pýtam, či som hoden, či nehoden tvojej hlavky vienok sňať. Si hoden. Hej, parta, parta, parta perlová, včera bola moja, dnes je družbová. Medzi základné svadobné nápevy, tzv. Svadobné nôty v obci Šumiac patria piesne Horetou bučinkou, Otvariajte branu, Koťa budú čepiť. Je to tiež jedna melódia s veľkým počtom textových variantov, ktoré sa spievali v rôznych fázach svadby. Pri prevážaní perín, pri čepčení, v svadobných sprievodoch a podobne. A potom sú to piesne Lietala, behala a Dali ste mňa, mamko. Z hudobno-štýlového hľadiska, rovnako ako v Telgárte, patria tieto piesne k starším roľníckym a pastierským vrstvám do skupiny piesní s kvart a kvintonálnou melodikou. Základným stavebným prvkom sú 6 slabičné štvorveršia. Koťa budú čepiť, Pozri do povaly, že by tvojo deti čierne oči mali. Teraz, že si Maruš na čelo namaľuj, Koťa Jano zbije, nikomu nežaluj. Koťa Jano zbije, to bude len z lásky, ale Koťa svekra
Mohol si sa, Jano, ešte neženiti, mohol si zelenvo, pieročko nositi. Pieročko, pieročko, na pieročku zlato, nás dalo sa dievča, že ho vezme za to. Vydanosť, vydanosť, šalená vydanosť, veď som sa vydala, teraz banujem dosť. Nevestu čepili ženy do sviatočného, bohato vyšívaného, pestro zdobeného čepca, tzv. Pantľavca. Čepiec na hlavu nevesty zakladala svokra, ktorá jej ho dala zhotoviť tak ako celý svadobný odev. Nevesta mala bežne aj 3 čepce, 3 pantľavce, od svokry, od mamy, od kmotry, ak ju už mala, ktoré si mohla v priebehu svadby aj vymieňať. Tradičný svadobný odev nosili nevesty v Šumiaci do 70. rokov 20. storočia. Neskôr sa už obliekali do bielých svadobných šiat, v ktorých boli aj začepené, až následne sa išli prezliecť do pôvodného tradičného svadobného odevu, v ktorom zotrvávali až do konca svadby. V súčasnosti si nevesty obliekajú tradičný svadobný odev ešte pred začepením. Dôvodom je návrat k tradíciám, alebo zážitok, alebo predstavenie pre hostí. No a už potom, jak ma už začepili, ženy sa vyspievali, vyšantili. Aj toto spievali na našej perine. 4 rohy, rozkroče si dievča, ručky, nohy. A hovorím, dolu košelu, čo ti mať dala, čo si sa sobáši v ňom. A od dneska budeš v mojej košeli chodiť. Na našej perine 4 rohy. Na našej perine 4 rohy. Rozkroče si dievča, ručky, nohy. Rozkroče si dievča, ručky, nohy. Tej našej perine hustvo pieria, Už sa našo nožky, vedno zmeria. Už sa našo nožky, vedno zmeria. Na našej perine hrdie rúže, Veď nám v tej posteli, dobre bude. Veď nám v tej posteli, dobre bude. Jak ma začepili, tak som sa tiež opýtala som sa, a kde mi poseješ lenu? Takže do medzia len som sa smejú, lebo v medzi sa len nikdy neurodil. Bo to bola lúka, medza a zas lúka. Takže darmo tam museli kopať len motíkov, a tam sa len neurodil. Zasej mi mužičku, zasej mi len, zasej mi do medzi, naj sa mi nezrodí, nerada trem. Zasej mi do medzi, naj sa mi nezrodí, nerada trem. Ťažká to robota s lenom. Zasej mi mužičku, zasej mi len. Zasej mi mužičku, zasej mi len. Zasej mi do medzi, naj sa mi nezrodí, nerada trem. Zasej mi do medzi, naj sa mi nezrodí, nerada trem. Už sa mi mužičku leník zrodil, po zlatistvo semia, striebornvo pazdíria, hodvábný len. Po zlatistvo semia, striebornvo pazdíria,
Tradičná svadba v obci Telgard sa v priebehu 20. storočia menila. V prvej polovici trvala týždeň, v povojnovom období sa zredukovala na 3 dni. Stavbou kultúrneho domu a hotela Telgard, kde sa svadby začali organizovať od polovice 70. rokov, trvala už len 1 deň. Čepčenie, nazývané zavíjanka, sa v Telgarte zachovalo dodnes, avšak pod vplyvom spomínaných skutočností sa menil časový priestor, kedy sa v rámci svadby odohrávalo, a takisto sa do určitej miery menila aj jeho forma a takisto tradičný odev. Mali sme v máji v 70. roku svadbu. Najprv mala Žovka 9. mája, ja som mala 25., čiže asi 2 týždne jedna za druhou. Ako sestry sme boli, lebo sme bývali dosť blízko. Všetko, čo nám bolo na srdci, to aj na jazyku, ja som jej, ona mne, a tak sme si žili, až kým sme sa nevydali. Čepčenie sa v prvej polovici 20. storočia konalo v dome ženícha po prvej svadobnej noci, v pondelok do poludnia alebo okolo obeda, po väčšine v miestnosti, kde boli všetci svadobčania. Za dobrého počasia aj na dvore. Tak spomína už nežijúca informátorka pani Alžbeta Ambrózová, ktorá sa narodila v roku 1896. Od 50. rokov sa realizuje o polnoci z nedele na pondelok po príchode svadobnej družiny z domu nevesty do domu ženícha. Od polovice 70. rokov sa čepčenie realizuje v sále kultúrneho domu alebo v reštaurácii hotela Telgard o polnoci zo soboty na nedeľu. Pred polnocou išlo sa, už idú odviezť mladuchu, bo dakedy vozili na vozoch, tak to aj tak ostalo, že už idú viesť mladuchu. Spievali, celou cestou spievali, ale tak spievali, že chlapi si svoje, ženy si svoje. Pri tom všetkom sa nerušili. Každý si to rozmýšľal, čo má spievať, a dobre bolo. No a jak prišikovali tú mladuchu ku svokre, tak medzi dverami privítala svokra nevestu. A na ruke mala koláč. Nevesta musela mať koláč. A teraz svokra sa jej spýtala: nevestičko, čo si nám priniesla? A ona povedala: hojno, veľa šťastia, zdravia, hojnvo boskvo požehnania. A dala ten koláč tej svokre. Svokra ju boskala, no a už ju privítala dnuka. Ju zobrala. Potom sa išlo len tak čepiť skoro, lebo už to bolo po polnoci. Čepčenie sa odohrávalo za prítomnosti a spevu vydatých žien. Na samotný akt nevestu privádzali slobodné kamarátky. Ešte pred samotným začepením ženy nevestu podkasali, vykasali jej tzv. Kydlu, bielu svadobnú sukňu. Na tento detail sme pri nahrávaní zabudli. Lietala, behala, sila hospodore. Mesto si hľadala, nesiadnuť si mala. Našla si ho, Medzi tradičné svadobné nápevy, tzv. Svadobné nóty, patria v Telgarte piesne Ejko ťa budú čepiť, Ej v tom našom kostele, Ej kamarátky mojo. Je to melódia s veľkým počtom textových variantov, ktoré sa uplatňovali počas rôznych fáz svadby. Potom je to pieseň Lietava behala a Otvariajte bránu. Z hudobno-štýlového hľadiska patria tieto piesne k starším roľníckym a pastierským vrstvám do skupiny piesní s kvart a kvintonálnou melodikou.
Základným stavebným prvkom sú 6 slabičné štvorveršia. Hej, kamarátky mojo, s tým sa začalo. Hej, pekne vám ďakujem. S tou piesničkou sa začalo toto. No a už potom... Hej, koťa budú čepiť, hej, do nového čepca. Bude ti krv ciapkať zo samého srdca. No, to bolo veľa tých veršov. Keď sa budú čepiť, vezme si 100 korún, aby tvoje deti mali dobrý rozum. No, aj taká verzia. V Telgarte sa obradu čepčenia okrem prvého družbu zúčastňoval aj muzikant, huslista, ktorý ženy sprevádzal pri speve niektorých piesní. V tých 50. 60. rokoch to bol Anton Pokoš, primáž ľudovej hudby Pokošovcov. Neskôr od 60., 70. až do 90. rokov to bol Ľudovít Pokoš, prezývaný Makar, alebo Ladislav Harvan, ktorí boli súčasťou pôvodne ľudovej hudby Pokošovcov a neskôr aj ľudovej hudby Harvanovcov. Zaujímavosťou pri snímaní party a venca je, že prvý družba si pýta súhlas nie od nevesty, ale od prítomných žien, ktoré sa nazývali svatky. Vážení je tu prítomní svatky. Či dovolíte mladej neveste z hlavy partu a vienok sňať? Pýtam sa vás poprvý raz. Nedovolíme. Kaby ty tú partu rada nosila, inakší by si sa za ňu prosila. Pýtam sa vás po druhý raz. Či dovolíte mladej neveste z hlavy partu a vienok sňať? Nedovolíme. Ale ty tú partu rada nenosíš, lebo ty sa za ňu nijak neprosíš. Pýtam sa vás po tretí raz. Či dovolíte partu a vienok sňať? Dovolíme. Družičky mojo, vera, ja už skladám panenstvo svojo. Môj ľubý otec, môj
Tradičný účes, ktorý zhotovovali ženy pred založením čepca, sa nazýval kontík. Už je to veľmi opustené od toho, lebo už sa tieto kontíky nerobia. Účes sme mali spravený od kaderničky. To všetko vyčesali, žiadne účesy. Spravili kontík, aký sa dal. Aj keď boli veľmi krátke vlasy, tak tam sa dalo zviazať a lan sa, doplnil sa lan a tak to spravili. Dneska už nie. Dneska je papier tam vystúžený a bez vlasov. Nevestu pôvodne čepili do menej zdobeného jednoduchého čepca, neskôr do bohato vyšivaného, pestro zdobeného čepca so stuhami až po pás, tzv. Čepca s pantlami. Čepiec neveste na hlavu zakladala svokra, ktorá jej ho dala aj zhotoviť, tak ako celý svadobný odev. Nevesta mala bežne aj 3 čepce, od svokry, od kmotry, ak ju už mala, a takisto od mamy, ktoré si v priebehu svadby menila. Prežehnala tú nevestu, aby sa im dobre darilo tam v tom novom dome a peniaze, aby boli bohatí. A ten čepiec svokra dávala neveste. Taký obyčajný čepiec, ako máme my, bez tých stúch dole. Lebo toto považovali za všetku ako trápenie, alebo dajakú, čo ja viem, ťažkosť, alebo čo, že všetko svekra dala s tým čepcom, s tými pantlami tej neveste. A tráp sa s tým. Na zelenej lúke strom košatý,
Svadba je spevnou príležitosťou, ktorá nemá len aktuálny rozmer, ale v priebehu 10 ročí sa mení jej význam a štruktúra. Okruh zvykov sa rozširoval, prípadne redukoval, menil sa význam, prípadne štruktúra svadby. Pribudali nové a nové piesne, ktoré reflektujú svoju dobu. Svadba sa tak stáva zrkadlom slovenskej ľudovej piesne.